Na držanie tela priamo vplýva stav našej chrbtice, jednotlivých stavcov a platničiek, ktoré je najlepšie, aby boli čo najviacej odľahčené. Predstavme si, že na temene hlavy máme ako keby takú šnúrku, kolútka, ktorá nás stále ťahá, vyťahuje a uvoľňuje tým chrbticu. Ďalej zasunieme bradu, uvoľníme trapézy, ramená dáme dozadu a dole, lopatky tlačíme k sebe a dovnútra, tým pádom sa otvorí hrudník, zasunieme rebrá, brúško, podsadíme panvu, mierne pokrčíme kolená, druhé prsty vedľa palcov, ako keby išli rovnobežne, a sme v ideálnej pozícii. V tejto pozícii môžeme cvičiť, môžeme chodiť, behať a vykonávať akúkoľvek činnosť a chrbtica je stále odľahčovaná, čo spriechodňuje všetky krvné riečiská.